Slavkovský. Celárik. Ešte potreboval možno pol sekundy viac času. Celárik v obrovskej šanci. Po Slavkovského prihrávke. A dávame gól! Znižujeme na 1-2 po zakončení z veľkého uhla. Grubauer ale nebol v optimálnom postavení. A to sme dokázali využiť. Ešte Slavkovský. Snažil sa natlačiť pred Grubauerovú bránku, hádzal to na jeho betón, kam sa presúval Šimon Nemec a číhal tam aj Lukáš Cingel. Pospíšil. Vrátili sme sa do útočného pásma, Ivanová strela zablokovaná, Slavkovského dorážka, Grubauer Fugale priľahol. Larik dokázal puk prestrčiť Fervárimu, dvaja proti jednému, Rivík je pred bránkou, ale nedostala sa k nemu prihrávka od Slavkovského. Pásma sa nedostalo ani k modrej čiare. Slavkovský zabojoval, Hudáček, Rivík, Rivíková prihrávka na Slavkovského, ktorý mal na okejke zníženie na 3-4. Ešte raz Juraj Slavkovský, pred bránkou mal Libora Hudáčka a prišlo tam zakončenie, ktoré prepadlo cez Grubauera. Výsledok 3-4 je predsa len realitou. Smerované k Liborovi Hudáčkovi, ktorý sa tam nachádzal pred bránkou. Ešte raz Rivíková prihrávka, Slavkovského zakončenie. Pokračovanie útočnej snahy, Juraj Slavkovský sa vymanil na mantinely. No a Libor Hudáček tam trpezlivo vyčkával, až dokázal zakončiť. Libor Hudáček. A pospíšila pred bránkou, vybral si Slavkovského, ktorý zakončoval. Ešte možnosť na zakončenie, Grubauer ten puk na chvíľu mal pred sebou. Adolf Föderla, poradili sme si s tým a Hudáček okamžite štartuje Slavkovského, ktorý to vyskúšal. Juraj Slavkovský neprestrelil Grubauera.